Príjemné neskoré štvrtkové popoludne. Vitajte pri relácii HNTV. Ak ste prechádzali v priebehu týždňa námestím, pravdepodobne ste si všimli, že ho skrášľuje nová kvetinová dekorácia. Rastlinný lev je umiestnený na kruhovom záhone pri Slovenskej sporiteľni a bude symbolickým strážcom fontány lásky. Dnes sa však v našej relácii budeme venovať týmto témam. Pokračujú práce v medzigarážových priestoroch na sídlisku 3. Aj v tomto roku bolo Humenné súčasťou charitatívneho maratónu na bicykli deťom. Onkologickí pacienti mali svoj 5. športový deň. K rušňu Sergej pribudol párny rušeň ventilovka. V kultúre pokračujeme v predstavovaní absolventov základnej umeleckej školy a v športe tu bude aj o superpohári oblastného futbalového zväzu. Prajem vám príjemné sledovanie. V stredu 28. júna sa konalo 15. zasadnutie mestského zastupiteľstva, v ktorom k hlavným bodom programu patril záverečný účet mesta. Poslanci ho spolu s rozpočtovými opatreniami schválili. Dôležitou informáciou je, že hotovostný prebytok rozpočtového hospodárenia mesta je na úrovni 2,61 milióna eur. Poslanci podporili aj žiadosti o získanie nenávratných finančných príspevkov na zriadenie občianskej poriadkovej služby či zlepšenie environmentálnych aspektov na území mesta. Celý záznam zastupiteľstva vám prinesieme budúci týždeň v štandardných vysielacích časoch. Počas uplynulých týždňov začala tretia etapa spevňovania medzigarážových plôch na sídlisku 3. Práce by mali byť ukončené začiatkom mesiaca august. Aj vďaka neustálým podnetom a sťažnostiam občanov na nevhodný terén, ktorý bol vytvorený počas výstavby medzi garážami na sídlisku 3 v 60. rokoch, pristúpila humenská radnica k úpravám a spevňovaniu spomínaných medzigarážových priestorov. Na nespevnených plochách spôsobovali komplikácie hlavne dažde alebo topiaci sa sneh. Následne auta vynášali blato spomedzi garáži na cestu. Rekonštrukcia bola rozdelená do niekoľkých etáp. Prvá etapa sa uskutočnila v rokoch 2008-2009, druhá etapa 2014 a 2015 a aktuálne sa pokračuje na tretej etape spevňovania. Ide konkrétne o garáže oproti okresnému súdu. Zemné práce v tomto prípade pozostávajú z odstránenia jestvujúcich asfaltových, betónových a kamenných krytov a z prípravy podkladu pre uloženie nových vrstiev spevnenej plochy spolovegetačných tvárnic, ktoré budú uložené na podklade zo zhutneného štrkopiesku a drveného kameniva. Súčasťou stavebných prác je aj uloženie nových betónových obrubníkov. Celkové finančné náklady na realizáciu tretej etapy spevňovania medzigarážových plôch sú o výške viac ako 82 tisíc eur. Poslanci Prešovského samosprávneho kraja schválili projekty z grantovej schémy z oblasti kultúry a športu vo výške takmer 500 tisíc eur. Pre okres Humenné boli schválené projekty vo výške 35 tisíc eur. V meste samotnom podporili krajskí poslanci sumou 1000 eur projekt základnej umeleckej školy na Mierovej ulici a rovnakú sumu schválili pre neinvestičný fond hotelovej akadémie na oslavy 40. výročia založenia školy. V oblasti športu bol úspešným žiadateľom futbalový klub Humenné, ktorý získal 1500 eur na zlepšenie podmienok pre rozvoj futbalu v mládežníckych kategóriách. Tak ako v apríli, aj v tomto období je znova vypustená had na rieke Laborec. V jari sa tak stalo kvôli plynulému ťahu rýb na ich neresiská. Dnes je to z dôvodu opravy. Had na rieke Laborec bola postavená ešte v roku 1969 a jej pravidelná údržba je nevyhnutnou podmienkou jej plynulého fungovania. Už v minulom roku sme začali s opravou jedného haťového pola na hati Humenom. Tie haťové polia sú celkovo 4 a táto oprava sa deje v rámci bežnej údržby, znamená, mali sme ju naplánovanú. Táto oprava má zabezpečiť, aby sme boli schopní týmto objektom manipulovať, to znamená v prípade veľkej vody, aby sme vedeli zatvoriť, respektíve otvoriť. Oprava sa začala už v decembri minulého roku a pokiaľ nám to počasie umožní, tak predpokladáme, že do konca tohto ročných letných prázdnin mala byť ukončená. Najdôležitejšou úlohou hate, pre ktorý bola postavená, je protipovodňová ochrana mesta. Podľa slov hovorcu vodohospodárskeho podniku patrí humenská stavba k tým najkvalitnejším na Slovensku. Upravuje sa zariadenie, pomocou ktorého vieme manipulovať, tam dvíha toto haťové pole. Konkrétne ide o segmenty hydraulické, ktoré dvíhajú tú ťažkú konštrukciu. Aj keď je údržba vodnej stavby realizovaná pravidelne, oprava nie je lacnou záležitosťou. Oprava sa deje prostredníctvom dodavateľskej spoločnosti. Celkové náklady sú viac ako 60 tisíc eur.
Na obľúbené rybárske preteky či letné trávenie času pri rieke oprava hate vplyv mať nebude. Charitatívnu akciu s názvom Na bicykli deťom usporiadali organizátori v tomto roku už po 8 krát. Do pomoci deťom s onkologickým ochorením sa zapojili aj naši českí susedia. Cyklistický peletón, ktorý počas jazdy po náročnej trati zbiera každoročne finančné prostriedky na pomoc detským onkologickým pacientom, sa ako každý rok zastavil aj v našom meste. Je to 8. ročník a účelom charitatívnej jazdy, tak ako každý rok, je zbierať finančné prostriedky pre detských onkologických pacientov, ktorým viac menej takýmto spôsobom pomáhame potom, či už organizovanie generačno-rekondičných pobytov pre sociálne slabšie rodinky, alebo v podstate pred 5 rokmi sme zriadili v Bratislave individuálnu dopravnú službu, takisto pre sociálne slabšie rodinky, aby sme ich mohli čo najrychlejšie odvesť domov, medzi liečbou a tak ďalej. Trasa na ďalšiu sezónu je známa už v jeseni. Tento rok ju organizátori rozšírili smerom k našim západným susedom. Vždy samozrejme ten tím v septembri, oktobri určí trasu. Je to na základe toho, ako nás oslovujú primátori, alebo teda my oslovujeme dané mesta, obce. Snažíme sa to aj nejak meniť a tak ďalej. Takže toto je základ, položí sa teda tá trasa. Podstatné, čo je tento rok, obnovili sme tradíciu a sú tu s nami aj Moraváci, takže dve etapy v Čechách. Bolo to veľmi úspešné, za 2 dni sme vyzbierali 220 tisíc českých korún, takže tradícia ožila a určite na Morave máme prísľub, že bude pokračovať. Náročnú trasu zvládli aj mladí účastníci, ktorí sa so spomínaným druhom ochorenia museli v minulosti sami popasovať. Toto je už môj 5. ročník, čo vlastne chodím s touto partiou po celom Slovensku a vlastne zbierame peniažky na dobrú vec. Táto trasa tu do Humeného bola veľmi ťažká, lebo fúka z boku, hociak, pršalo nám, ale dá sa to s touto partiou určite. Je tu veľmi dobrý kolektív, dá sa to v pohode. 15-ročný Šimon má pre všetkých, ktorých v živote stretol alebo stretne podobný osud, povzbudzujúci odkaz. Určite musia bojovať, vydržať a potom po liečbe zobrať bicykel, sadnúť na neho a pripojiť sa k nám. Do charitatívneho podujatia sa zapájajú aj Humenčania. V našom meste s organizáciou každoročne pomáha Jan Bilo. Vyhorlacké múzeum v Humenom ako kreatívny priestor vzdelávania a netradičných zážitkov ponúka všetkým žiakom a študentom, ktorí budú mať na vysvedčení samé jednotky, voľný vstup na aktuálne výstavy a do múzejných expozícií. Vstup zdarma je uplatniteľný počas víkendu 1. a 2. júla a so žiakom jednotkárom môže využiť voľný vstup jedna ďalšia osoba. V piatok 23. júna oslávili malé jubileum členovia spoločnosti klinickej onkológie v Humenom, ktorí zorganizovali športový deň na ihrisku pri Mline už po 5. krát. Každoročne si tak v zábavných športových disciplínach zmerajú sily Humenčania s družstvami z okolitých miest. Prítomných na 5. ročníku športového dňa členov spoločnosti klinickej onkológie v Humenom privítala prezidentka spomínanej spoločnosti Dana Salanciová. V úvode všetci prítomní vypustili desiatky balónov ako spomienku na tých, ktorí už nie sú medzi nami. Nálada na podujatí bola od začiatku výborná, k čomu prispeli aj členovia hudobnej skupiny Zornica so svojimi skladbami. Poďme so my žen šumní, zaspíva si, ale perše treba hosti privítať. Keď ste sa tu zašli šumní, vás vítame šťastia. Tento rok sa na súťažno-zábavnom podujatí stretol rekordný počet účastníkov. Okrem troch humenských tímov, Klub Nádej, Prameň a Únia žien Slovenska v Humenom, prijali pozvanie aj minuloroční víťazi občianske združenie Narcis z Vranova nad Topľou, Venuše z Prešova a z Michaloviec, Viktorky Košice a Stomici Michalovce. Súťažné týmy sa postupne vystriedali na jednotlivých stanovištiach, na ktorých si skúsili strieľanie na bránu, hod granátom, šípky, kolky či slalom s loptičkou. Víťazstvo vo finále obhájili minuloroční víťazi Vranovčania z občianskeho združenia Narcis. Druhé miesto si opäť vybojovali Košičania a tretie miesto tento rok patrilo humenskému týmu Klub Nádej. Na organizácii sa podieľali a akciu podporili tiež Humenská samospráva, Základná škola Hrnčiarska, Slovenský červený kríž a Únia žien Slovenska v Humenom. V utorok 20. júna dorazil do Humenného historický železničný kúsok, ktorý by mal byť u nás spojaznený. Dvojvalcový tendrový párny rušeň na prehriatú paru. Vyrobený bol v roku 1944 a členovia Podvihorlackého železničného spolku, ktorí sa postarali o jeho presun k nám, ho objavili v zbierkach Múzejno-dokumentačného centra v Bratislave.
Tak ide o párny rušeň s tzv. Ventilovým rozvodom, prezývaný je podľa toho ventilovka. Historicky je tento rušeň známy tým, že premával skôr na západnom Slovensku, na takých tratiach s ľahším zvrškom. Členovia Podbihorlackého železničného spolku už skúsenosti s rekonštrukciou historických rušňov majú. Pred časom dokázali oživiť rušeň Sergej, ktorý sa objavil v hollywoodskom filme Peacemaker. Filmovú skúsenosť má za sebou i ventilovka. Ide o takú slovenskú filmovú hviezdu, keďže svojho času si zahrala v povstaleckom filme Deň, ktorý nezomrie. A z tohto natáčania vlastne získala také opancierovanie a aj ten maskovací náter. Po tomto filme skončila dočasne uložená ako pamätník SNP medzi železničnou stanicou a hradom vo Zvolene. Transport rušňa do Humenného nebol jednoduchý. Skôr ako rušeň vôbec vyrazil, bolo nutné demontovať ojnice, ktoré mu budú vrátené pri generálnej oprave. Transport vyrazil z Bratislavy o 7 hodine ráno a do Humenného dorazil približne 3/4 na 2 hodiny po polnoci. Jazda prebiehala maximálnou rýchlosťou 50 km za hodinu a bolo potrebné neustále pravidelne kontrolovať ložiska, premazávať ložiska vlastne a takisto kontrolovať technický stav toho párneho rušňa. Najzaujímavejšou vlastne takou udalosťou celého transportu bolo, že náš člen, ktorý teda sa najviac teda zaslúžil alebo prejavilo to, že chce na tom robiť, tak si vlastne ten rušeň fakticky odviezol, pretože takmer celú cestu strávil na tom párnom rušni a kontroloval, či sa niečo počas jazdy nedeje. Cieľom železničných nadšencov je dať párny rušeň do pohybu, spojazniť ho. Rekonštrukcia by mala trvať 2 až 3 roky. Na to, aby tento rušeň mohol sám premávať po koľajniciach vlastnou párnou silou, tak bude potrebné ho najprv kompletne rozobrať. Najdôležitejšou časťou bude, a samozrejme aj najnákladnejšou, bude tlaková skúška kotla. To je najdôležitejšia vec na celom rušni. No a samozrejme, podľa toho, v akom je stave, tak vymeniť všetky plechy, skontrolovať rozvody, opraviť, čo bude treba a v prvom rade bude treba skontrolovať a opraviť párny stroj. Rušeň ostáva majetkom Múzejno-dokumentačného centra, je však v správe Podbihorlackého železničného spolku. Humenčania ho budú môcť vidieť v súčasnom stave v septembri v rámci Dňa železníc. Dopravná výchova je neoddeliteľnou súčasťou každodenného života a preto aj povinnou súčasťou výchovno-vzdelávacej činnosti v základných školách. Teoretické vedomosti si v praxi vyskúšali žiaci zo školského klubu detí v základnej škole Hrnčiarskej. Pred koncom školského roka si svoje vedomosti a zručnosti malé hraškulčatá overili na celoklubovom podujatí s názvom Dopraváčik. Družinári zo školského klubu detí sa šikovne preplietali na kolobežkách a bicykloch po dopravnom ihrisku. Pod starostlivým dohľadom vychovávateľiek a policajta v motocyklistickej uniforme, ktorý prijal pozvanie na zábavno-naučné podujatie. Pri policajnej motorke si deti vypočuli prednášku o nebezpečenstvách cestnej premávky a o tom, aké je nesmierne dôležité poznať a dodržiavať pravidlá bezpečného pohybu na ceste aj na chodníku. 9 stanovišť pod dohľadom starších spolužiakov preverilo znalosti i zručnosti malých školákov. Deti sa tak oboznámili s pravidlami cestnej premávky, poskytli zranenému prvú pomoc, odpovedali na otázky z dopravného kvízu a vyskúšali si dopravné ihrisko so semaforom, kde si zopakovali dopravné značky. Po splnení všetkých úloh si prevzali detský vodický preukaz. Verím, že všetky deti i študenti sa už nevedia dočkať prázdnin a majú na ich trávenie vymyslených množstvo plánov. Tešia sa aj študenti 4 učebných odborov strednej odbornej školy, ktorí v uplynulých dňoch absolvovali záverečné skúšky. Autoopravári mechanici museli zvládnuť autoopravárenské a diagnostické činnosti. Cukrári pripravovali cukrárske výrobky na tému krstiny. Hostinskí sa popasovali s úlohou po maturitné stretnutie po 10 rokoch. A kaderníci tvorili pánsky strih, dámsky strih, účesy s módnym farbením a náročnú účesovú tvorbu. Úspešné zvládnutie záverečných skúšok bolo pre študentov podmienkou, aby si mohli v lete oddychnúť, kým nastúpia do pracovného alebo ďalšieho študijného kolotoča. Súťaž pre mladých i starších tvorcov, ktorú organizuje Bihorlacká knižnica s názvom Literárne talenty, má v Humenom svoju dlhoročnú tradíciu. V tomto roku sa uskutočnila 37. krát. Do literárnych talentov aktuálneho ročníka sa zapojilo 281 neprofesionálnych tvorcov, ktorí napísali 354 súťažných prác.
Ich literárnu kvalitu hodnotili pedagógovia slovakistiky, slovanských filológií a komunikácie Markéta Andričíková a Marian Andričík. V tomto roku boli v súťaži zastúpené všetky vekové kategórie, čo bolo výrazným plusom aktuálneho ročníka. Porodcovia oceňovali nápaditosť textov, symbiózu slov a obrazov, humor, ktorý autori dokázali vniesť do svojich prác a v prvej kategórii aj hravosť a úprimnosť detských textov. Ilustrátorkou, ktorá zborník s ocenenými prácami oživila svojimi kresbami, je študentka výtvarného odboru Základnej umeleckej školy na Mierovej ulici Soňa Korošiová. Soňa je dvornou ilustrátorkou zborníka, vydávaného Bihorlackou knižnicou už niekoľko rokov. Poézii bolo udelených 6 umiestnení a 20 čestných uznaní, pričom 3. a 4. kategórii ceny udelené neboli. V próze si súťažiaci odniesli 10 cien a 8 čestných uznaní. Na slávnostnom koncerte Základnej umeleckej školy na Mierovej ulici sa medzi účinkujúcimi objavil aj famózny trubkár Igor Vasil, ktorý bol viac ako 20 rokov členom Symfonického orchestra Českého rozhlasu. Dnes spolupracuje s Českou filharmóniou, Národným divadlom, Českým národným symfonickým orchestrom a mnohými ďalšími hudobnými telesami. Zaujímavosťou je, že v jeho portfóliu sa nachádzajú i soundtracky k hollywoodským filmom a filmová hudba z celého sveta. Igora Vasila sprevádzal na orgáne taktiež absolvent školy Jan Fitz, ktorý je momentálne študentom 5. ročníka konzervatória v Košiciach. Môj prvý učiteľ bol následiaci Štefan Slavej. Ja mu to všetko ďakujem, čo ma naučil, pretože nevidel, tak by som asi nehral. A taká jedna spomienka bola, že keď už bolo jasné, že pôjdem asi na konzervatóriu, tak cez prázdniny chcel, aby som za ním chodil domov každý týždeň. A od tretí týždeň v prázdninách mi proste sa objavilo jeho auto pred našim barákom a bolo zlé. No, takže asi tak. Čo si dnes vypočujeme? Bude to Tolman sonáta koncert D-dur, prvá, tretia nota. Pondelok 3. júla vás o 16. hodine pozývame na vernisáž výstavy francúzskeho maliara Jacques Pasquiera Slovensko intímne. Vernisáž sa uskutoční vo výstavnej miestnosti v Dome kultúry. Ak nemáte veľa nápadov, ako s deťmi zmysluplne tráviť letný čas prázdnin, pomocnú ruku vám podáva Mestské kultúrne stredisko. Takmer každý štvrtok počas leta s jednou výnimkou môžete práve u nich na Humenskom amfiteátri stráviť kreatívne leto. Každý štvrtok sa bude vytvárať niečo nové. Začína sa vždy o 10. hodine. S podobnou ponukou prichádza aj denné centrum na Laboreckej ulici, ktoré však bude tvorivé dielne pre deti organizovať každú júlovú stredu popoludní v čase od 13. do 16. hodiny. Stačí prísť a chcieť sa zapojiť.
Ešte kým sa s vami z hlavných správ rozlúčime, chceme vás upozorniť na podujatie, ktoré sa uskutoční už tento víkend. Aj naše mesto bude súčasťou akcie Zemplín Veterán Rally. Prehliadku starých aut v Humennom môžete vychutnať v sobotu 1. júla o 10. hodine pri Fontáne Lásky. Týmto oznamom ukončíme hlavné správy. Pripravená je už súťaž a šport. Hlavné správy vystriedala v tejto chvíli naša pravidelná súťaž. Kolegyňa Lucia sa vás minulý týždeň pýtala, aký úspech sa podarilo dosiahnuť humenským futbalistom z vekovej kategórie starších žiakov. Odpoveď ste mohli nájsť v našom športovom spravodajstve. Chlapci z U15 vyhrali svoju skupinu a vďaka víťazstvu v druhej lige postúpili do ligy prvej. A so sebou potiahli aj ostatných mládežníkov. Jeden z tých, ktorí nám napísali správnu odpoveď, bude odmenený cenou, ktorú do súťaže venovala Základná umelecká škola na Mierovej ulici. Z knižky a z publikácií sa môže tešiť Karol Maturkanič, Laborecká 22, Humenné. Blahoželáme. Otázku na tento týždeň sme pre vás pripravili v spolupráci s rekreačným strediskom Jazero LA v Lackovciach. Napíšte nám, kedy v rekreačnom stredisku otvorili sezónu v tomto ročníku. Správny dátum nájdete na ich facebookovej stránke. Dvaja z vás, ktorí nám napíšu správnu odpoveď do štvrtka 6. júla do 12. hodiny, môžu získať permanentky s 10 vstupmi do spomínaného rekreačného strediska Jazero LA. V tejto chvíli vám ďakujem za pozornosť a prajem pekný víkend.